Druhý tetovací ihiel sú len 4. Vôbec sa nemusíš báť, že sa v tom stratíš nekonečne veľa čísel. Prakticky prichádzajú v takýmto jednoduchom balení, obyčajná ihla, alebo potom pre chain, respektíve kartridže, to sú pre ten druhý typ strojčeka, čo som v predošlom videu hovoril, prichádzajú v tomto. Základ je rozlišovať len na linkovanie a tieňovanie ihly. Pre linkovanie sú usporiadanie ihiel takto, v kope. To znamená, existuje 1 až 15 a tieto ihly sa usporiadavajú do takého špica. Len kvôli tomu, aby ty si dokázal viac atramentu narvať do kože rýchlejšie a bol by pevnejší. A potom existujú tieňovacie. Tieňovacie sú 3 druhy. Round shader, flat alebo magnum. Nič viac. Viac neexistuje. Round shader sa odlišuje od lineru úplne jednoducho. Liner je spojenie ihly do špica, shader je takto do kruhu. Samozrejme podľa počtu. Dôvod je z toho, aby tu do stredu sa zobrala farba a ty keď budeš tetovať a keď budeš pichať, automaticky viac farby ti dáva. Skús to brať ako keby rozdiel medzi štecom maličkým a ostrým a potom takým voľným, s takými veľkými vláskami, že ti dáva viac farby, čiže keď maľuješ, je to automaticky iné. Potom už sú len flat a magnum. Flat je jedno poschodie, ak si predstavíš, že moje prsty sú ihly, takto, štvorka. V kope ihly. Magnum sú 2 poschodia, pričom ihly sú usporiadané takto deravo okolo seba. Čiže je medzi nimi priestor a zase znova len kvôli tej farbe, aby si mohol zobrať viac farby a tým pádom lepšie tetovať. Magnumy majú ešte jednu maličkú podtriedu a to je rovno, keď všetky ihly sú usporiadané takto priamo v kope, alebo potom round, čiže okrúhle, oblúkovité, čiže sú usporiadané tak doslova ako moje prsty, aby dávali lepšie tiene, aby ti nevytváralo čiary na konci. Preto podľa toho, akú robotu ideš robiť, také ihly si vyberieš a nemáš čo stratiť.